Ahojte golfisti, sledujete ďalšie vydanie nášho newslettera Slovenskej golfovej asociácie, kde sa s prezidentom SKGA rozprávame o tom, čo sa v poslednom období v golfe udialo a čo nás čaká. Keď sme sa stretli naposledy, tak sa akurát konali majstrovstvá Slovenska v hre na jamky. Ako nakoniec dopadli? No musím povedať, že bolo to po dlhom období toho covidového šialenstva také prvé podujatie veľké, ktoré sa nám podarilo zorganizovať. Aj keď teda boli tam rôzne opatrenia, museli sme tam zabezpečovať testovanie hráčov a proste rôzne takéto veci. Ale chvála Bohu sa nám to podarilo odohrať a vlastne vďaka tomu, že to bolo naozaj v takom období, keď aj v zahraničí proste ešte tieto opatrenia boli v platnosti, tak veľa zahraničných hráčov nám prišlo na tento turnaj, čo predtým sa až tak nedialo. Takže sme veľmi boli nadšení z toho, že veľa hráčov tam bolo a prišli aj dobrí zahraniční hráči, musím povedať. Takže turnaj bol super, musím povedať super. Boje do poslednej jamky, ako sa hovorí. No a dá sa povedať, že medzi chalanmi tam veľmi, veľmi prekvapil Matej Zeman, ten išiel od prvého dňa od kvalifikácie a išiel jak nož maslom až do posledného zápasu a vyhral nakoniec. No a medzi dievčatami Tonka Zacharovská, tak samozrejme podľa predpokladov vlastne zvládla rolu favoritky a vyhrala. Musím povedať, že naozaj sme boli veľmi, veľmi spokojní s tým, že ako ten turnaj prebehol, takže bol to taký odrazový mostík do tej ďalšej sezóny a do začiatku tej sezóny a my sme naozaj veľmi radi, že už môžeme hrávať, aj keď s nejakými opatreniami, ale proste hrávať môžeme, takže sme radi. Takže vynikajúci štart do tej vrcholovej slovenskej golfovej sezóny. Po týchto majstrovstvách Slovenska v hre na jamky nasledovali majstrovstvá Slovenska klubových tímov v Sedine na veľmi ťažkom ihrisku. Tam sme ako spokojní s tým, ako to dopadlo. A tak toto je vždycky taký turnaj, na ktorý sa všetci tešia. Pretože ono to je tak, že celý rok hrajú len za seba, dá sa povedať. A potom raz za rok sa stretnú na tomto turnaji, to sú tie majstrovstvá Slovenska klubových družstiev a naozaj, že na to sa všetci hráči veľmi tešia, pretože si môžu zahrať za tým, proste prežívajú to tímovo všetko a je tam taký iný spirit, taká iná atmosféra, takže samozrejme, že aj v Sedine bola super atmosféra, ja som tam bol vlastne dva dní sa pozrieť na tie zápasy a tam to proste vidíte, že Tie družstva spolu žijú a tešia sa z úspechov toho ďalšieho hráča, sú smutní, keď mu nejde. Takže naozaj musím povedať, že v Sedine aj organizačne sa to zvládlo super. Ihrisko bolo vynikajúco pripravené a musím povedať, že turnaj bol perfektný a takisto aj tie výsledky boli veľmi dobré, takže spokojnosť veľká. Výsledky boli podľa predpokladov alebo boli tam aj nejaké prekvapenia? Tak ja si osobne myslím, že to nakoniec dopadlo podľa predpokladov. To znamená, medzi tými dievčatami vyhrala Lomnica. A vlastne vďaka tomu, že oni tam majú tú Tonku Zacharovskú a Lailu Hrindovú ako dve reprezentantky, tak sa to dalo očakávať, že by mohli zabojovať o tie prvé miesta. No a medzi chalanmi tamto penalty ťahalo medzi dvomi týmami až do konca a nebolo úplne isté, že kto vyhrá, ale nakoniec vyhrala jedno družstvo penalty a vlastne na druhom mieste skončilo druhé družstvo penalty. Ukázalo penalty tú svoju obrovskú silu, lebo rozdiel medzi tými dvoma týmami, jednotkou a dvojkou penalty, bola jediná rána. Tak ono, penalty systematicky pracuje na tom, aby tí dobrí hráči za nich hrali a chceli hrať. A takisto majú veľmi dobrú prácu vlastne s tou mládežou a s tými svojimi elite týmami. Ja musím povedať, že mňa veľmi potešilo tretie miesto Golf klubu Trnava. Pretože to je pre nás taký proste ukážka toho, ako by sa to mohlo v tých menších mestách robiť. To znamená, máme 9 jamkové ihrisko, v dostupnosti MHDčky, detičky po škole proste prídu a oni sa im naozaj venujú, oni si mi naozaj robia dobre. A ja som bol strašne rád, že sa dostali na ten stupeň víťazov a bolo to pre mňa akože naozaj veľmi príjemné prekvapenie a super. Tým, že sa dostali na stupeň víťazov, dosiahli to tretie miesto, je to taká motivácia
že vidieť, že aj takýto malý klub sa môže presadiť? V tej Trnave oni sú extrémne motivovaní takýmito vecami. Oni proste to prežívajú, oni sa tešia proste na tieto majstrovstvá klubových družstiev, takisto sa tešia na pohár prezidenta, to je zase taká tímová súťaž tých menších hráčov, mladších. Takže oni tým proste žijú a tam je naozaj vidieť, že tí chalani to baví, čo to tam robia a hlavne, že to tie detičky baví. A oni vždycky prídu proste oblečení rovnako, proste krásne vystrojení, aby tam bol ten team spirit, ako super. Po týchto majstrovstvách Slovenska klubových tímov nasledovali majstrovstvá Slovenska stredných a základných škôl. Táto súťaž sa uskutočnila v Báči. Tam to ako dopadlo? No, majstrovstvá Slovenska stredných a základných škôl, to je taká súťaž, že my sme to postupne začíname. Chceme, aby vlastne aj tá akademická komunita sa začala k tomu nášmu športu približovať. A preto sme vlastne pred pár rokmi vymysleli, že budú súťažiť medzi sebou aj základné a stredné školy, aby vlastne nesúťažili len vlastne ako v kluboch, ale vlastne tí študenti, ktorí chodia do tých škôl, aby aj tie školy ich v tom podporovali, v tom, čo robia, a aby aj tie boli nejakým spôsobom k tomu približené. Takže ja si myslím, že v konečnom dôsledku to, čo tým chceme docieliť, tak vlastne to sa nám aj darí. My sme radi, že vlastne pri takýchto turnajoch nás podporuje aj Slovenský olympijský športový výbor a proste, že ten turnaj sa uskutoční a tam je zase vždycky veľmi, veľmi príjemná atmosféra tímová, takže nemôže to dopadnúť zle. Áno, aj v týchto sférach treba pracovať. A pred pár dňami sa skončilo, dá sa povedať, možno také najprestížnejšie slovenské podujatie, čo sa týka toho nášho slovenského golfu. A to sú majstrovstvá Slovenska v hre na rany. Tam zvíťazila Katka Drocárová, ktorá sa vrátila z univerzity z Ameriky, ale pri mužoch prišlo k obrovskému prekvapeniu. René Bergendi. Tak prekvapenie, neprekvapenie. René už roky dokazuje, že jeho výkon stúpa, dá sa povedať, raketovým tempom. A vzhľadom na to, že on má ešte len 16 rokov, tak ako ten prísľub do budúcna je veľký. A pre mňa osobne ako tiež to bolo prekvapenie, že zrovna René vyhral. Ale hovorím, ako pre mňa jeho pracovná morálka a to, akým spôsobom pristupuje k tomu športu a tréningová morálka je proste, môže byť vzorom pre ostatných hráčov, pretože naozaj ten chalán to má zrovnané hlave, vie, čo chce, vie, kam sa chce dostať a všetko tomu podriaduje a ja som strašne rád, že už tak mladom veku dokázal proste aj na tých majstrovstvách Slovenska vyhrať a vlastne vyšlapávať si tú cestičku, kam chce ísť. No, medzi dievčatami Katka aj na tej univerzite ukazovala celú sezonu, že ona ako freshmanka, vlastne ako prvoročiačka, dá sa povedať, tam prišla a veľmi rýchlo sa etablovala ako jedna z tých vedúcich členiek toho tímu na univerzite a naozaj hrala výnimočné výsledky a dokázala to vlastne aj tu na v Lomnici zahrať proste krásne čísla. Je to jej víťazstvo o to cennejšie, že zdolala Tonku Zacharovskú, pre ktorú je vlastne Tatranské ihrisko, Lomnica a domovský klub? Áno, tak samozrejme, tak oni, Tonka a Katka, vždycky budú medzi sebou momentálne súťažiť o to, kto je lepší, a tak teraz to vyšlo Katke, uvidíme ďalší turnaj, možno to vyjde Tonke, ale určite je dobré, že tam tá rivalita je a je dobré, že sú obidve na veľmi vysokej úrovni a tým pádom sa môžu ťahať hore. Ešte sa vrátim k tomu Renému Bergendi. Tam sa mi veľmi páči tá jeho podpora rodiny. Hej. Že naozaj tá rodina mu dáva neuveriteľnú podporu. Je aj toto dôležité pri tom výkonnostnom golfe? Tak samozrejme, viete, ako bez podpory rodiny ťažko by športovec dosiahol to, čo dosiahne. No a naozaj tam podpora tej rodiny je výnimočná, pretože otec mu zabezpečil aj na zimu proste podmienky také, aké veľmi málo hráčov tu na Slovensku mal. Mu vybudoval vlastný simulátor a tréningové centrum vlastne, čiže tým pádom René môže celoročne trénovať a hovorím, je to vidieť, že keď to všetko sa sklbí dokopy, tak z toho môže nakoniec aj byť výnimočný hráč. Teraz prejdeme za hranice Slovenska. Igor Taraba sa zúčastnil majstrovstiev Európy seniorov vo Francúzsku, ale žiaľ neprešiel katom. Ja by som to nepovedal, že žiaľ. Proste tu si treba uvedomiť jednu vec, že naozaj na tých majstrovstvách Európy seniorov hrá veľmi veľa hráčov, ktorí sú reamaterizovaní profesionáli a naozaj tá úroveň je proste špičková.
Ale tu my si povieme, že žiaľ neprešiel katom, ale to, akým spôsobom neprešiel katom, bolo tak, že vlastne po prvom dni on figuroval niekde na začiatku druhej desiatky poradia. To znamená, on mal vynikajúce prvé kolo, Igor. A ja osobne si myslím, že ono aj trošku psychicky to s ním zatriaslo, že nečakal, že až tak dobre bude hrať to prvé kolo. A potom to druhé kolo mu až tak nevyšlo. Ale už vôbec to, že sa dokázal proste v tej konkurencii dostať po tom prvom kole tak vysoko, tak ako klobúk dolu. Pretože naozaj tie turnaje nie sú ľahké, tie ihriska sú pripravené veľmi náročne a to, že dokázal zahrať proste plus 3 rany v tom Francúzsku je pre mňa super výsledok. Nakoľko mu môžu pomôcť tieto skúsenosti, ale predsa len je to, dá sa povedať, že rekreačný hráč, popri tých bývalých amatéroch, dúfam, že teda sa Igor nenahnevá, ale naozaj popri tých bývalých profesionálnych hráčoch, toto sú pre neho neoceniteľné skúsenosti a práve aj to, že sa ocitol v tej situácii, že viedol, že bol na tých vysokých pozíciách, tak mu to môže dodať vlastne tie skúsenosti do budúcna. Určite. No Igor, on není úplne rekreačný hráč, musím povedať, lebo naozaj on to bude vážne. On má proste trénera na patovanie, on má trénera na rány dlhé, on má proste mentálneho trénera, on tomu naozaj že venuje veľa času. Jeho to strašne baví, to trénovanie, to je akože úplne opak mňa napríklad, kde proste keď ja prídem na driving range, tak všetci pozerajú, že preboha, choď preš, lebo toto spadne. Ale čiže mňa moc na driving range neuvidíte, ale zase na druhej strane Igor je ten, ktorý naozaj tráví čas na tých tréningových plochách a proste užíva si to a chce sa zlepšovať a ja som rád, že proste dokáže taký výsledok zahrať. Poďme ďalej, v Česku, v rezorte Konopište sa uskutočnil Ladies Challenge turnaj, kde sa zúčastnilo niekoľko našich dievčat. Ako sa im darilo? Ja musím povedať, že ja som bol veľmi príjemne prekvapený tými výsledkami, čo tam dievčatá uhrali. Pretože je to náročné proste prísť na turnaj na začiatku sezóny, keď ešte hráči nie sú úplne rozohratí a vlastne skúsiť doniesť nejaké dobré výsledky, ale musím povedať, že hlavne z môjho pohľadu Miška Vavrová, ktorá tam urobila najlepší výsledok, že skončila v top 20, pre mňa veľké prekvapenie, príjemné. No a druhé extrémne prekvapenie pre mňa bola Peťa Babicová, ktorá skončila vlastne druhá z našich dievčat. A to je zase ako, dievča má 17 rokov, všetko pred sebou a že dokázala proste na takej úrovni zahrať tie výsledky, pre mňa šokujúco príjemné, musím povedať. Takisto aj pre tieto dievčatá obrovské skúsenosti zúčastniť sa takéhoto veľkého turnaja? Tak, viete, to je tak, že niekedy to vidíte v televízii a keď si to môžete naživo proste ochytať, vyskúšať si to ihrisko a vidieť, jak to naozaj je, tak vtedy to dá človeku stokrát viac. No. A pre každého hráča sú proste tie skúsenosti neoceniteľné, keď si dokáže zahrať proste s tými ľuďmi, ktorí to naozaj vedia hrať. Poďme ďalej. Pred pár dňami sa skončili majstrovstvá Slovinska, kde sme tiež mali niekoľko našich slovenských zástupcov a takisto sa nestratili. Musím povedať, že bohužiaľ nám to vyšlo kalendárovo tak, že to kolidovalo s našimi majstrovstvami Slovenska, takže niektorí hráči si vybrali to, že pôjdu hrať juniorské majstrovstvá Slovenska, tým pádom sa nezúčastnili na našich majstrovstvách. Ale hovorím, ja to nikomu nezazlievam, každý nech ide hrať turnaj, na ktorý sa cíti a na ktorý má chuť hrať. A bola tam ale početné množstvo ľudí zo Slovenska a boli tam veľmi pekné výsledky. A ja som rád, že proste naši hráči chodia do toho zahraničia, pretože každý jeden z nich proste by mal chodiť do zahraničia na turnaje, pretože nájdu iné ihriska, nájdu ihriska pripravené v iných podmienkach, to znamená, keď už potom niekedy do budúcna prídu do reprezentácie, tak už nebudú až tak prekvapení, keď my prídeme niekde do Talianska, povedzme na nejaké ihrisko a zrazu zistia, že tie podmienky sú úplne iné ako doma. Takže ja hovorím, každý, kto môže, nech chodí na tie turnaje do zahraničia, nech sa zúčastňujú čo najviac turnajov, pretože to sú tie veci, ktoré ich môžu posunúť dopredu. Teraz prejdeme z toho výkonnostného golfu na ten rekreačný. V týchto posledných dňoch, v poslednom období sme zaznamenali vznik novej golfovej asociácie a to je Dámska golfová asociácia. A uskutočnil sa aj niekoľko dámskych golfových dní. Hej, no tak Slovenská golfová asociácia, teda Dámska golfová asociácia, tu už fungovala niekedy pred pár rokmi. To znamená, to bolo myslím, že od roku 2007 do roku nejakých 2013. To ešte založila ju Ľudka Turčanová.
ktorá bohužiaľ už nie je medzi nami a práve keď odišla, tak aj aktivita vlastne tejto asociácie bola taká uspatá. No ale ja som veľmi rád, že momentálne máme zaktivizované dievčatá a dámy, ktoré sa chcú aj organizovať a ktoré si chcú organizovať vlastne aktivity a musím povedať, že príjemne sa ich počet rozrastá. To znamená, už tie clubhousy, ktoré sme pred pár rokmi videli plné len mužov pri pive, tak už dneska sa to tam ružovie, dneska sa to tam už žltie, už sa to tam zelenie, už proste dievčatá sa chcú pekne poobliekať, červená. Dievčatá sa chcú pekne poobliekať, chcú sa páčiť, takže je to krásne a proste, a musím povedať, že niektoré teda hrajú aj super golf, to je akože bez debaty. Mal som možnosť ich vidieť, keď vlastne na turnaji, keď sa zakladala ženská asociácia, fakt niektoré dievčatá hrali perfektne. Takže ja hovorím, ja môžem ostatným dámam len povedať, kto to ešte nehráte, poďte medzi nás. Čítala som aj nejaké odozvy a tie dámske golfové dni mali veľmi vysokú úroveň. Áno, tak ako ono je to o tom, že keď to zoberie do rúk niekto, kto je vášnivý, a tá Lucka Maličková, ktorá je vlastne prezidentka tej golfovej asociácie, naozaj vášnivá golfistka a celou tou aktivitou žije, tak potom vlastne sa aj tie turnaje vyzerajú tak, ako vyzerajú. Proste určite majú úroveň, chodí tam veľa dievčat a veľa hráčok a mne sa naozaj páči napríklad ten prístup, že urobíme si červený deň a potom všetky dievčatá prídu v červenom, urobíme si žltý deň a potom prídu v žltom. Akože je to naozaj príjemné, dobre sa na to pozerá, je tam príjemná atmosféra, takže super. A v žiadnom našom newsletteri nesmie chýbať nová informácia ohľadom Roryho Sabatiniho, našej najväčšej nádeje. V najbližších dňoch by malo byť už definitívne to, že Rory Sabatini sa teda už so 100% istotou kvalifikuje na olympijské hry do Tokia. Je to pravda? No ja si myslím, že ako olympijská kvalifikácia skončila vlastne turnajom US Open, ktorý skončil včera, teda v nedeľu 20. júna. A už je teda isté, že Rory miestenku môže mať, tak teraz my už len čakáme na formality, kedy nás vyzve vlastne Medzinárodná golfová federácia na to, aby sme potvrdili to, že máme o to miesto záujem a keď to potvrdíme, tak vlastne už to bude 100%, že Rory Sabatini bude kvalifikovaný na olympijské hry. Čo všetko bolo treba sprocesovať, zorganizovať na to, aby sa mohol zúčastniť olympijského turnaja tento slovenský golfový tím, lebo nebude to len o Rorym, ale samozrejme Rory bude mať aj kedičku, manželku Martinu. No bohužiaľ áno, pretože ako bohužiaľ, možno chvála Bohu. A bohužiaľ sa rozišiel so svojím kedikom, ktorý pre neho pracoval posledné, myslím, že 2-3 roky. No a keď takto narýchlo sa veľmi ťažko už do Japonska aj vzhľadom na COVID vybavujú nejaké formality a nejaké ďalšie akreditácie, tak sme sa rozhodli teda, že pôjdeme do toho Tokia len v trojici, to znamená Rory, Martina a ja, a nejako to tam uhráme proste. Dúfajme, že dobre, veríme, že bude všetko tak, ako má byť a donesieme krásny výsledok. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo nás v slovenskej golfovej sezóne čaká. Na čo sa môžeme tešiť v najbližších týždňoch? No tak v najbližšom období vlastne už tento týždeň, koncom týždňa sa budú hrať majstrovstvá Slovenska seniorov, to znamená hráčov nad 50 rokov v Lomnici. Takže uvidíme, či Igor Taraba alebo niekto iný vyhrá medzi mužmi. Takže tak. No potom vlastne ten druhý júlový týždeň všetky reprezentačné družstva idú na výjazdy na majstrovstvá Európy. Takže vlastne muži a chlapci idú do Estonska. A dievčatá do 18 rokov by mali ísť do Portugalska. Dúfajme, že ten turnaj nezrušia. A vzhľadom na tú situáciu, ktorú v Portugalsku vzniká momentálne. No a ladies, to znamená ženy, majú turnaj na najkrajšom alebo že najvyššie hodnotenom ihrisku na svete. To sa volá, že Royal County Down, to je pri Belfaste v Severnom Írsku. A všetci sa tam už super tešíme a bude to veľmi náročná skúška, pretože to je extrémne ťažké ihrisko. Tak uvidíme, ako sa dievčatá s tým popasujú, ale zase snaď to bude dobre. A tam tí organizátori pripravili tiež čistú bublinu, to znamená, prídeme do hotela, otestujú nás, zavrú nás tam a už nás budú voziť na ihrisko naspäť, takže tých bublín bude tento mesiac neurekom.
kebyže sa stretneme teraz o pár týždňov, s čím by sme boli spokojní? Kebyže, aké výsledky dosiahnu títo naši hráči? Keď sa pozerám na kvalitu tých našich tímov, muži a chlapci do 18 idú hrať divíziu 2. Ja si myslím, že chlapci do 18 rokov majú reálnu šancu na to, aby postupili do divízie 1 na budúci rok. Takže s tým by som bol veľmi spokojný, keby sa to podarilo. Dievčatá do 18 rokov v tom zložení, ako idú, si myslím, že by mohli hrať zase Flight A, to znamená, že v prvej osmičke, a skúsiť zabojovať o titul majsteriek Európy. A ženy, ja si myslím, že keby sme skončili niekde do 12. miesta, tak by to bolo super. Určite budeme našim golfistom všetkých vekových aj výkonnostných kategórií držať palce. Hlavne teda nech všetci golfisti majú radosť z hry, lebo to je to najdôležitejšie. Určite. A s našim newsletterom sa vidíme o niekoľko týždňov. Zatiaľ sa držte, pekne hrajte, užívajte si to nádherné počasie a zostaňte zdraví. Ahojte, vidíme sa.